Cestu za najznámejšími hodinami začíname v Londýne, pri veži Elizabeth Tower, aj keď mnohí túto vežu poznajú ako Big Ben. Pritom Big Ben je len zvon, ktorý je v nej umiestnený. Hodiny boli vo svojej dobe najväčšími hodinami na svete a stále sú schopné odbiť prvým úderom každú celú hodinu s presnosťou 1 sekundy. Hodiny si zachovali svoju presnosť aj napriek nemeckému bombardovaniu počas druhej svetovej vojny. Mechanizmus hodín bol dokončený už v roku 1854. Hodinové ciferníky sú tvorené kovovou konštrukciou, ktorá nesie 312 kusov opálového skla, podobne ako vitrážové okná kostolov. Na spodnej strane ciferníka sa nachádza nápis Pán ochraňuj našu kráľovnú Viktóriu I. Svoju hodinovú väžu má aj mesto Chiang Rai v Thajsku. Od roku 2008 zdobí jeden z kruhových objazdov skutočný unikát, ktorý odráža osobitý štýl thajskej architektúry s použitím zlata a zdobeného dizajnu. Po zotmení je majstrovské dielo ešte zaujímavejšie. Každý deň o 7., 8. a 9. hodine večer hodinová väža púta pozornosť zvukovou a svetelnou show. Ak by ste chceli obdivovať najväčšie hodiny na svete, museli by ste zájsť do saúdsko-arabskej Meky a dvihnúť zrak až do výšky 530 metrov. Jednu zo 7 hodinových veží zdobia hodiny s rozmermi 43x43 metrov. Okraje hodín, ktoré sú zároveň aj najvyššie umiestnenými hodinami na svete, zdobí viac ako 90 miliónov kusov farebného mozaikového skla. Medzi najznámejšie hodiny sveta patrí aj pražský orloj. Z južnej strany staromestskej radnice odbíja presný čas už viac ako 600 rokov. Orloju dominuje astronomický ciferník, na ktorom možno prečítať rôzne časy, astronomický cyklus, polohu Slnka, a ktorým súhvezdím zvieratníka práve prechádza, polohu Mesiaca a jeho fázy, ale aj postavenia vzhľadom na Slnko. Pohon orloja, hodín, ale aj sôch apoštolov zabezpečuje mechanický hodinový stroj, ktorý v priebehu času prešiel niekoľkými úpravami a zlepšeniami. Svoj orloj, ale neporovnateľne mladší, má aj Mníchov. Pod hodinami radničnej veže je od roku 1908 umiestnená zvonkohra, ktorá dennodenne odbije a prehrá dva príbehy zo 16. storočia. Na hornom poschodí sa odohráva svadba princa Wilhelma V. s Renatou von Lothringen a na dolnom poschodí postavy remeselníkov vyháňajú tancom mor. Celé predstavenie trvá takmer štvrťhodinku.